prvý polčas nám úplne ušiel, dostali sme 2 góly, prehrávali sme 2-0. Druhý polčas sme na supera vyleteli, mali sme tam šancu na začiatku druhého polčasu, bohužiaľ nedáme gól zase. Takže neznížili sme na 2-1 a druhý polčas bol určite lepší. Mali sme šance, mali sme možno aj prevahu, myslím, takže musíme aj z tej prevahy vždycky niečo vyťažiť. Nemôžeme len bušiť a zase bez gólu štvrtý zápas, je to naše trápenie, takže ako som povedal, prvý polčas nastal zápas. Dobre, ale v čom ste videli ten prvý polčas, lebo tam asi bola podľa jednoznačne lepšie? Súboje. Prehrávali sme každý súboj osobný a to rozhodovalo o tom, že Podbrezová získavala druhé lopty, my sme si nevedeli dať tým pádom loptu na zem a hrať náš kombinačný futbal. Bohužiaľ, nemôžeme len hrať futbal, ale musíme pridať v súbojoch, lebo tam sme dneska strácali a vďaka tomu Podbrezová vyhrala. Štvrtý zápas prehrá, štvrtý zápas bez gólu, aká je nálada v kabíne? Tak teraz po zápase všetci hlavy dole, ale prichádza repre pauza, dúfam, že si dobre oddychneme, spravíme nejaký team building a určite sa vrátime silnejší.